Tak, ja vás zdravím, přátelé. Tento díl se bude niesť v duchu oken. To znamená, že tento týždeň namontujeme okna a som zvedavý, čo vymysleli kluci z Bzenca. Tak, to sa dozviete za pár minút. Nicméně predtým ešte potrebujeme prichystať vlastne takové obložky a máme všechno vyvažené, ale potrebujeme spraviť desky kolem rámov, v podstate aby sme zabezpečili přechodu medzi oknom a kovem alebo železom. Pořídil som desky formát 3 metre na 14 cm, tĺžku 2,2. Pre istotu ale som ich dneska bol zhoblovať alebo ohoblovať, aby som sa dostal na tĺžku 1,6 cm, pretože nie som istý, jestli som dodržal všechny míry plus minus milimeter. Takže pre istotu som to stiahol, no a teď to tam namontujeme. Takže teď nám zostáva jenom natříť okna, čo to vybrusiť a impregnovať desky, namontovať ich tam, takže máme čo robiť. Takže centiák a centiák na pěnu. Dobře som to spravil? Dobré, to ještě uvidíme šířku. Šířku musíme zjistit. Dobře. Tady je to všady dobrá celá dělení. Budeme to dávat na to přímo.
Tak, přátelé, okna máme nainstalované a RI okna Zenec a stavebniny nám dodali veškerý materiál, stavebniny Paus Innovation z Olomouce. No a teď už nám neostáva nič jiného, len začať pracovať. V tomto momente môžem říci, že okna sú hotové a tým pádom taková má perlička. To perličkou je to, že od tejto chvíle mám hrubú stavbu za sebou. A zvládli sme to v podstate skoro za 4 týždne, takže výhoda kontejnerového bydlenia je, že už sa dá zamykať a v podstate čoskoro a brzy i bydlať.